veľká prasný šilenci. Som na nutenej karanténe, taká nášmu matelkovi. Takže som zakotval na moju miestnu vodu. Dlho som nenavštevoval, boli tlaku rybárom, ale reku po niekoľkých rokov skúsim a zistiť, že aká je tu obsadka kaprikov. 4 dní som nemal záber, až dneska ráno prišla zmena, ráno mi prišiel jeden kaprik. Zachytil sa o hranu koryta a potom som musel ísť na testovanie. A toľko, čo som prišiel, mal som ďalšie dva zábery prakticky súčasne. Predtým bol jeden kaprik kolo 8 kg, pekný, zdravý. Kapriky sú plné, ešte nevytreté, čakajú asi na milostné hradky. No a hneď na peti sa mi podaril ďalší kaprik, ten je niečo menší, ale takisto je krásny. Ryby sú v dobrej kondícii, bojovali nádherne. Poďme sa pozrieť, aspoň jedného krasavčeka vám ukážem. Pekný bojovný. Je tam hotová džungla, tie ryby sa tam pohybujú, majú tam dostatok potravy. Takže tie rybky sú tam a začína im to šmakovať. Dedo.